Dobrý večer, na dobrú noc, Macko z plíšu spieva vám. Volajú ma Macko uško, lebo smiešené uško mám. Huncút som a rád sa hrám, s humorom je predsa fuška. Všetky deti rád ja mám, to je heslo Macka uška. Dnes sme boli so Zajačikom oslavovať meniny tety Chrum Chrum. Teta sa na oslavu celý týždeň starostlivo pripravovala. Všetko by bolo dobré, keby... Tak, teta, ja som už pripravené. Výborne. A na nič si nezabudlo? Nepravda, že nie. Gramofón funguje? Včera som ho vyskúšalo. A uška si pozvalo? Pravda, že? Ja vlastne už som zabudlo, či som ho pozvalo. No tak sa pozri elegantne ešte raz. Pravda, že elegantne. A ešte raz. Ahojte, chlapci. Au! Pozvalo som vás už k nám na tancie. Au! Neviem o nejakom pozvaní, ale dobre. O tanci s tebou nebudem rozprávať, veď nevieš tancovať. Máme málo času a vy sa tu zo mňa vysmievate. Tak teda ešte raz. Pozývam vás k tete Chrum Chrum, a to v dvojstupe. A s darčekom, pravdaže. Ahojte. Och, a to je už dnes? Aj. A ja nemám pripravený darček. Ale to je maličkosť, teta sa nebude hnevať. Horšie je, že ja neviem tancovať valčík. A myslím, že teta má rada iba valčíky. No, tak budeš tancovať niečo iné. Na jej meninách to sa nepatrí. Niečo som vymyslel. Dobrý deň, pán profesor. Uško sa ešte dnes musí naučiť valčík. Oj, to nie je také jednoduché. Som už na dôchodku. Navyše, kde by sme vzali orchester? Orchester máme so sebou. Pán profesor, prosím vás, nikto v okolí netancuje valčík tak ako vy. No, dobre. Môžeme to skúsiť. Tak... Raz, dva, tri, dva, tri. Aj, kam s tým idete? K tete Chrum Chrum na narodeniny. Aj s gramofónom. Cvičili sme valčík, veď na meninách u tety sa vždy tancuje. Zabudol som. Dovolte mi, aby som si ho aspoň chvíľku s vami precvičil. Prosím, nech sa páči. Hneď vidieť, že ste nechodili na hodiny k pánovi profesorovi. To som teda nechodil. Vitajte, prosím, nech sa páči.
Prosím, sadnite si. Poprvé, slávnostný prípitok na tetino zdravie. To je vínko, ktoré som sama pripravila. O, výborné. Na zdravie tety chrum. Na tetino zdravie. A my, čo je pripravené pre nás? Pre vás pravda, že obľúbená limonáda. S bublinkami. No tak na zdravie tety chrum. Po druhé, palčík pre tetu. Hádam, nefunguje prasiatko. To nič, máme vlastnú hudbu. Prosím. A pán Capko ju už vyskúšal? Naozaj som už tancoval, preto výnimočne prepáčte. Pozri. My zatiaľ ochutnáme tortu. Sami? No a čo? Sme pozvaní na hostinu, alebo nie? No tak, hop. No. Joj. To je nepríjemné. To nebolo v programe. Tak vidíte, mohli to byť pekné meniny. Prasiatko malo na programe ešte 10 bodov, ale skončilo sa to pri druhom. Dobre, že som si aspoň zatancoval s tetou Valčík. Dobrú noc. Rýchlo do postieľok, veď už mesiac svieti. Rozlúčte sa s Mackom. Dobrú noc vám, deti.